Ahojte, vítam vás zo svojho dnešného videa a dnešné video bude o mojej starostlivosti o pleť. Ukážem vám, ako sa o svoju pleť starám a v podstate aké produkty na to používam. Ja už som jedno takéto video ešte dávno točila, takže ak sa chcete pozrieť, tak dám vám odkaz dole pod video. Je to také staré video, takže naozaj tá kvalita videa je tam strašná. Ale v podstate tie kroky, ktoré ja tam robím, ktoré vám ukazujem, ostali mi aj doteraz, takže akurát sa niektoré produkty zmenili. Tak, ja som si tie produkty tu pripravila a musím povedať, že sama som bola prekvapená, koľko ich je a čo všetko ja používam na tú starostlivosť o pleť, ale samozrejme nepoužívam to všetko naraz, takže postupne vám to teda ukážem. Začnem tým, že ja sa celkom podobne starám o tú pleť ráno aj večer a vlastne len niektoré kroky ráno vynechávam, ako je odličovanie. A na začiatok ešte by som mala asi aj povedať, že ja mám pleť takú normálnu a povedzme raz do mesiaca mám ju takú skôr zmiešanú, to znamená, že mám čelo, nos a bradu takú masnejšiu, líčka zvyknem mať suchšie, no a potom čo ešte s čím ja mám trošku taký problém, že ja mám rozšírené pory a hlavne v tejto tu na oblasti, takže ja keď mám nejaký make-up korektor, ktorý zachádza do tých porov, tak hlavne tu na mi to je vidieť a potom mám ešte dosť tmavé kruhy pod očami. Nemám opuchnuté, ale dosť také tmavé, takže tieto také ešte, dá sa povedať, že problémy ja mám na tej svojej pleti. No, ale začnem teda vám ukazovať jednotlivé produkty. Prvá vec, ktorú vám ukážem, je odličovač očí a je to tento z Avonu vyživujúci odstraňovač očného make-upu, ktorý ja používam už veľmi veľa rokov. Vyhovuje mi, vlastne nanesiem si to na vátový tampón, trošku priložím na oko, trošku počkám a zotriem si ten očný make-up. Dá sa povedať, že mi to odličuje skoro všetko a ak náhodou mám niečo také na očiach, čo mi tento odličovač neodlíči, tak potom na to používam ešte také dvojfázové odličovače. Mám tu jeden od Pupy a potom jeden taktiež z Avonu Extra Lasting. Sú to vlastne také, že majú olejové zložky, takže treba ich zmiešať. Vidíte, že sú to malé balenia, polovica ešte z toho asi je, takže nepoužívam to veľmi často a taktiež tieto produkty používam aj na odlíčenie, ak mám nejaký tekutý rúž na perách. Sú to aj také menšie balenia, čiže ak si to chcem aj zobrať so sebou, tak sú také skladné. No a potom, keď vlastne ja už mám odličené oči, tak si vlastne čistím pleť. Teraz aktuálne tu mám tieto dva produkty z línie Planet Spa z Avonu. Jeden je s týmto bielým čajom. Tento som veľmi často používala, už toto je moje neviem koľké balenie, ale stalo sa mi teraz s ním to, že ma štípe v očiach. Takže ak sa s ním odličujem, tak musím naozaj dávať veľký pozor na oči, aby sa mi tam náhodou tento produkt nedostal. Takže toto bude už asi moje posledné balenie, už to dopotrebujem a asi si ho už viac ani neobjednám. No a teraz aktuálne najčastejšie používam tento odličovač, čo je hĺbkovo čistiaci pleťový gel s korejským uhlím. Má to aj takú čiernu alebo sivú farbu. Veľmi príjemne to vonia a veľmi príjemne sa s ním tá pleť odličuje alebo čistí. Takže tento produkt vám môžem odporučiť, som s ním veľmi spokojná. Robím to tak, že klasicky ešte aj taktiež oceňujem ten praktický aplikátor. Nanesiem si to na ruky, rozotriem si to po celej tvári a zatiaľ pokiaľ to pôsobí, tak si napríklad buď sa idem osprchovať, alebo si vyčistím zuby, aby vlastne ten produkt trošku na tej pleti pôsobil. Potom tu mám ešte jeden odličovač, je to tento z Avonu, je to také čistiace mlieko na normálnu pleť, Nutra Effects. Tento som použila zatiaľ iba párkrát, ale musím povedať, že tiež celkom dobre odličuje, ale má takú zvláštnu vôňu. Neviem, tie Nutra Effects produkty mne všetky veľmi voňajú, ale toto tak nejako trošku zvláštne vonia, takže ale samozrejme používam to. Tento krok, čo sa týka čistenia pleti, musím povedať, že nie každé ráno, ale robím to aj ráno, keď mám čas, alebo keď sa mi chce, že si aj ráno takto vyčistím pleť. Tak, čo sa týka, ak si tú pleť vyčistím, tak potom ja robím nejaké doplnkové, povedzme, kroky, ktoré ale nerobím za každým. Napríklad použijem peeling. Peelingy na pleť tu mám
tieto dva. Jeden je Clear Skin Professional, je to peeling, ktorý je taký, dá sa povedať, že máte zrniečka také hrubšie a veľmi dobre to naozaj tú pleť vypeelinguje a ja ho dávam aj manželovi, čiže sem tam ho používa aj manžel, pretože naozaj on keď pracuje v prachu a tak, takže aj na ňo to veľmi dobre mu vyčistí tú pleť a hlavne tie pory, ktoré má hlavne on zanesené, takže tento. No a druhý, ale tento už je taký trošička jemnejší, je tento z Avonu Nutra Effects. Možno aj vidíte na tom obale také čierne čiastočky, tak to sú tie chia semienka, ale má v sebe ešte také menšie, také pieskové čiastočky, dalo by sa povedať. On je taký veľmi jemný, ale veľmi pekne aj tak vyčistí tú pleť. Ja peeling nepoužívam príliš často, pretože peeling by sa nemal používať príliš často, čiže ja ho používam tak možno raz, dvakrát do mesiaca. No, ak mám tú svoju pleť takú masnejšiu, alebo cítim, že je taká viac taká zanesená, tak vtedy používam tento čistič, ktorý je z Avonu Nutra Effects, ale toto je to síce, že pre všetky typy pleti, ale to je taký produkt 3 v 1, že sa môže použiť aj ako aj ako čistič, aj ako peeling, aj ako maska. Tým pádom, že to obsahuje peelingové čiastočky, pre mňa to nie je vhodné na každý deň, takže ja to používam naozaj len príležitostne, povedzme vtedy raz do mesiaca, to poznáme všetky ženy, kedy tá pleť je taká horšia, takže vtedy to používam. Používam to buď len samostatne ako čistič, ale rada to používam aj ako masku. Veľmi pekne to pleť vyčistí a hlavne, keď je tá pleť masnejšia, tak ten mas veľmi pekne tak z tváre zmije, takže nie je tá tvár potom taká masná. Takže toto je tiež veľmi dobrý produkt, ale ako hovorím, pre mňa to určite nie je na bežné denné používanie. No a vlastne, keď si tú pleť vyčistím, ešte mám tu teda tento produkt na čistenie a to je táto dvojfázová čistiaca micelárna voda. Túto micelárnu vodu ja nepoužívam veľmi často, použila som ju možno 3-krát naozaj, ale mám pocit, že mi veľmi pekne tú pleť aj vyčistila. To naozaj, keď sa ponáhľam, alebo keď si chcem vyčistiť tú pleť s tým, že povedzme prídem niekde zvonku, je 4-5 hodín a ešte nejdem si robiť tú večernú rutinu, tak vtedy len s týmto sa tak čiastočne, dalo by sa povedať, odličím. A to robím v podstate aj s čistiacimi obrúskami odličovacími. Tieto mám micelárne z Avonu Nutra Effects, ale v podstate je mi úplne jedno, ktoré použijem. Taktiež, keď ešte sa nejdem večer odličovať, ale už chcem si z tej tváre zmyť aspoň ten make-up, tak vtedy to vlastne len použijem, no a potom večer klasicky si tú pleť vyčistím. No ak teda som si v podstate tú pleť vyčistila, tie pory sa vlastne tým čistením otvoria a vtedy je dobré naniesť si napríklad masku. Ja tu mám tieto dve masky, ktoré mám teraz veľmi obľúbené a ktoré som vám ukazovala aj v produktoch mojich najobľúbenejších za rok 2018, takže určite ich už odo mňa poznáte. Je to takto detoxikačná čistiaca pleťová maska s antioxidantmi a táto zlatá zľupovacia maska. Táto zlatá zľupovacia maska vyčistí pleť, veľmi dobre sa zľupuje, rada ju používam, ale ešte radšej používam túto, ktorá naozaj tú pleť úžasne vyčistí, krásne vyčistí pory a taktiež aj ten kožný mas veľmi pekne z pleti odstráni, takže vtedy vlastne je dobre nanášať si tú masku. No a vlastne keď si zmijem tú masku, tak je dobre ešte tie pory zatvoriť, najlepšie nejakou pleťovou alebo tonizačnou vodou. Moja najobľúbenejšia je táto NU Clean, ktorá je 3 v 1, čiže ona aj odličuje, aby som vám toto správne prečítala, čistí, tonizuje a odstraňuje make-up, takže ja túto veľmi rada používam a potom mám ešte rada tu z Avonu s výťažkami z rúže od značky Naturals. Tamtá je aj taká lacnejšia, ale táto by som povedala, že je taká o trošička ešte lepšia, čiže vlastne s týmto produktom si prejdem celú pleť a takisto to robím aj ráno, keď vstanem, tak vždycky si aspoň ten jediný krok nikdy nevynechám, aspoň tou čistiacou alebo nejakou tou pleťou vodou si prejdem tú tvár, aby som si aspoň tak trošku vyčistila pleť, ak sa mi nechce použiť nejaký ten
napríklad takýto čistiaci gel, tak aspoň tou pleťovou vodou. Potom tu mám ešte jednu pleťovú vodu z Avonu Nutra FX. Táto obsahuje, je zmatňujúca na zmiešanú pleť, takže túto taktiež používam vtedy, keď cítim, že tú pleť mám masnejšiu, keď mám viacej výrážok a tak vtedy použijem túto, ale nepoužívam je často, lebo mám pocit, že obsahuje aj alkohol, áno, takže tú pleť vysušujem. Možno pre tie z vás naozaj, ktoré máte aknóznu pleť, tak to bude vyhovovať viacej, ale mňa celkom aj vysušuje, takže ju používam tiež len príležitostne, keď vlastne mám nejaké tie problémy alebo nedostatky na tvári. No, mám tu ešte síce ďalší čistič, na ten som úplne zabudla a to je tento. Toto sa konkrétne volá čistiaci pleťový balzam. Je to taká, povedzme, novinka v Avone, teda nedávna novinka, vyzerá takto. Je to veľmi príjemný produkt. Krásne vonia a ja ho používam vtedy, keď mám výrazný make-up. Keď mám naozaj výrazne naličené oči, výrazne naličenú pleť a s týmito ostatnými vecami by som naozaj musela sa drhnúť, neviem ako dlho, tak vtedy používam tento produkt a to tak, že si naberiem do pleti. Je to vlastne taký tuší balzam, ale vlastne keď si ho takto zohrejete v dlani, tak sa premení na olej a potom s ním si krásne odličím aj oči, pretože myslím si, že neviem, či sa na ňom píše, či je vhodný aj na oči, ale ja ho používam na oči, takže si s ním odličím oči, odličím si s ním celú pleť a vlastne potom to zmiem. Veľmi dobre to odličuje, naozaj. Ale ak máte nejakú vodeodolnú špirálu, tak to ešte je potrebné dočistiť. Ale s týmto produktom som taktiež veľmi spokojná a je veľmi príjemný na používanie. No, takže už by sme mali mať, myslím si, že pleť úplne vyčistenú. No a posledný krok je samozrejme nejaká hydratácia pleti. Ešte som zabudla na jednu vec, čo sa týka, ak použijem vlastne všetky tieto produkty a ja veľmi rada aj používam séra, ale aktuálne tu nemám žiadne, mám tu len tento hydratačný pleťový olej s olivovým olejom, ktorý používam veľmi rada, má to aj takýto veľmi pekný aplikátor. Ja ho používam vtedy, keď naozaj cítim, že tá moja pokožka je suchšia a vtedy pred nanesením ešte denného alebo nočného krému, zvyčajne nočného, pretože na deň nemám rada, ak si budem dávať aj make-up, aby som tu mala pleť tu masnejšiu. Takže väčšinou ja to používam večer, to znamená, že pár kvapiek, naozaj len možno 3-4 kvapky si nanesiem do dlane, takto ich rozmasírujem a len takto pritláčavými pohybmi si tento olej alebo prípadne ešte nejaké sérum do tváre aplikujem ešte pred nanesením samotného krému. Ja tu teda žiadne sérum nemám kvôli tomu, že už mám na ceste tú novinku z Avonu s vitamínom C, s tými pomarančmi a nechcela som vám ju ani teraz tu ukazovať, pretože nebudem vám ukazovať produkt, ktorý som možno použila raz, dvakrát, pretože myslím si, že pri takomto produkte by to bolo zbytočné. Takže aj používam séra, ale zatiaľ tu mám tento pleťový olej, ktorý mám veľmi dlho, tu naozaj vám veľmi dlho vydrží, keďže vám stačí pár kvapiek. No a teraz vám ukážem krémy, ktoré aktuálne ja používam. Na deň používam tento Nutra FX, je to tento gelový zmatňujúci, má nemastné zloženie. Ja ho používam na pleť ráno kvôli tomu, aby sa mi tá pleť neleskla. Má gelové zloženie, ľahko sa vstrebáva do pokožky, veľmi pekne vonia. Musím povedať, že som s ním veľmi spokojná, aj keď z tých Nutra FX mám radšej povedzme tú hydratačnú radu alebo tú rozžiarujúcu, ani tento produkt nie je zlý. Tento je gelový, čiže neobsahuje ochranný faktor, čiže je vhodný aj na ráno, aj na večer. No ale na večer ja používam tento svoj obľúbený s vyživujúcimi olejmi Avon Nutra FX, ktorý... Toto myslím si, že je už asi moje tretie balenie, čiže teraz po zime, keď mám takú suchšiu pleť, tak na večer je úplne ideálny. Taktiež som vám už o ňom niekoľkokrát hovorila, taktiež mám článok na blogu na ňom, takže určite vám dám odkaz dole. No. Potom, čo ja ešte používam, je očný krém. Aktuálne tu mám tento Eniu Vital, ale musím povedať, že toto je moje tretie a asi to bude aj posledné balenie, pretože ma začal štípať v očiach, takže už si ho viac neobjednám a budem si objednávať ten v takom kelímku Nutri Advanced, ten sa mi zdá, že je lepší a neštípe ma v očiach. No.
Potom tu mám ešte jeden krém, ktorý sa mi veľmi osvedčil a tento je z adventného kalendára a je to taký rozžiarujúci krém. On obsahuje také rozžiarujúce čiastočky, čiže ja si ho nanášam vtedy ráno, ak si idem hneď dávať make-up. Pretože naozaj on veľmi pekne tú pleť tak rozžiarí, tie čiastočky nie je nejako extra vidieť a keď si na to nanesiete make-up, tak vyzerá to veľmi dobre. Takže ja som si veľmi obľúbila takýto produkt a určite si kúpim možno nie od tejto značky Balea, ale nejaký iný takýto rozjasňujúci krém. No, potom tu mám ešte produkty, ktoré som si v poslednom čase veľmi obľúbila. Aj používam ich vtedy, keď mám takú sušiu pleť, mám pocit, že potrebuje viacej hydratácia a nechcem sa 3-krát do dňa krémovať, tak používam takéto vody, alebo ako to mám povedať, hydratačné spreje na tvár. Tento je z Avonu, z aloe vera a bavlnou a tento je taktiež z môjho adventného kalendára s výťažkami z rúže. Takže oba veľmi pekne voňajú, myslím si, že dostatočne hydratujú, takže keď mám pocit niekedy povedzme okolo obeda, alebo keď prídem z prechádzky vonku s olíviou a mám pocit, že mám tú pleť sušiu, tak 2-3 krát si to prestriekam na tvár a takto mi to dostačuje a vyhovuje mi to. Používam to väčšinou, keď nie som naličená. Neskúšala som to ešte používať na make-up, takže to vám povedať neviem, ako fungujú, ale na nenalíčenú pleť fungujú veľmi dobre. No a potom tu mám ešte dva produkty, čo sa týka nejakého akné alebo výrážok. Ja nejaké extra veľké problémy s týmto nemám, len sem tam sa mi niečo niekde objaví, takže na to väčšinou používam tento gel s kyselínou salicylovou 2%, čiže naozaj keď mám niekde nejakú vyrážku, tak ráno a večer povedzme si tento produkt na to naťupkám, perfektne to vysuší, stačí toho naozaj veľmi málo a veľmi dlho aj toto malé balenie vydrží. A ak povedzme mám väčšiu plochu nejakú od vyrážok, tak použijem na noc tento produkt, čo je taktiež 2% kyselinou salicylovou. Tieto produkty už v takýchto obaloch v Avone nenájdete, ale budú tam, toto je vlastne nočná starostlivosť a toto je nejaká okamžitá kúra. Takže pod týmito názvami tieto produkty v katalógu určite nájdete a musím povedať, že tento produkt si v poslednom čase veľmi obľúbil aj Nikolas, pretože začali sa mu robiť nejaké vyrážky na čele, takže on poctivo naozaj každý večer si to čelo krémuje. Tak, potom tu mám ešte jednu vec, takú možno vychytávku, možno ste o nej počuli, možno nie, a sú to takéto papieriky, ktoré by mali redukovať kožný mas. Ja to najmä používam, ak ideme na nejakú oslavu, svadbu, kde sa tancuje, povedzme, ale nemusí sa tam ani tancovať, ale kedy už je veľa ľudí, povedzme, v jednej miestnosti, tak je tam teplejšie, takže môžete sa, povedzme, mastiť a ja to nemám veľmi rada, ak si mám so servítkou, povedzme, utierať to z tváre, takže na to sú veľmi vhodné takéto papieriky. Myslím si, že majú ich aj rôzne značky. Ja som vybrala tieto, lebo ich mám doma od Essence a myslím si, že 50 kusov a boli veľmi lacné, možno nejaké 2-3 eurá stáli. Takže vyberiem si takto jeden tento papierik a vlastne s týmto papierikom si takto prejdem po tých častiach na tvári, ktoré mám masnejšie, neporuší to make-up a vlastne odstránite ten prebytočný mas. No a to by malo byť vlastne všetko, čo sa týka mojej starostlivosti o pleť a čistenia pleti. Budem rada, ak mi napíšete, čo vy na to hovoríte, prípadne mi môžete dať nejaké rady, tipy alebo aké produkty používate vy. Pozrite si aj môj blog lifeismystyle.blogspot.sk. Na Instagrame som Petra_Life is my style. No a budem veľmi rada, ak sa uvidím aj u ďalšieho videa. Ahojte!